Dobrý deň ľudia, hráme na kúby a strieľačku. Neviem, to je jedno, neviem čo si ty. No, takže budem na to. No, čaute. Juhu, no, som frajer a vy neviem, asi. Čaute, nebojte sa, ochránim svet. Nebojte sa. Môže byť do vlaku. Čaute. Pum. Tu vidíte túto mapu. Play. Let's go play. Máme viac hráčov. No tak to je ako pardon. Aj, máme jedlo. Roboty. Čo? No, to muselo bolieť. Čo? Čo muselo bolieť? Dobre, som povedal, nedosím sa. A toto musím otvoriť, tak nemusím. Nemusím. No. Zatiaľ je všetko v pohode. Proste tu lietajú vtáčiky, tak krávy. Tam vidíte 2, 4, sú tam 4 krávy. Počkaj, toto musím stopnúť. Priblížim si kameru, aby ste to videli aj ty a pochopili. A to čo nie? To sa neselo, idem na vlak. Čaute, nič sa mi nestalo. Úplne v pohode. Á, čo sa to deje? Deje sa tu dačo? Prestaňte, ale počkaj, chcel som to... Čo je tam? Neviem. Ideme tam. Utočíme na? No. Mám aj zbraň. Utíkame na nich. Zubo. Kde som ja nechcel? Čiže sa tvoriť. Ja tam. Vem na to! Upsi. Poďte, ideme. Slabochy. Ešte neviem skákať. Ideme na to! No, musím mať úplne do fú. Takže jedenkrát. Napísa! Dobre. Koľko mám životov? Pumpame? To bol Kiko? Ty si blbé. No ja ťa zabijem. Teba keď uvidím, tak ťa... Kiko? Haló? On na mňa, keby si nevedeli, on na mňa flexil, že má lepšiu Wi-Fi alebo internet. No možno sa mu vybil mobil. Alebo sa mu sekla Wi-Fi, lebo on na mňa flexil, že má dobrú Wi-Fi a jemu sa možno sekla, alebo sa mu... Že ešte má aj dobrú baterku na mňa flexil.
No tak, ty blbec. No a toto video sa učím nekončiť. Čus. Čau, papa. Zajtra sa mnou uvidíme. Čaute. Čus.